máme 99 a teraz som Camper Quest. OK, už to máš. Hej, ja to mám camper. Mám Camper Quest. Ja dúfam, že to dáme. Ja mám 29 diamantov. Dík. Dám to všetko tebe, je mi to jedno. Tak už asi dáme 100 dní, máme na odného decka. Hej. Decka. On čisté decko. Dúfam, že tá deska bude dobrá. A koľko... A Mirko, ty si koľkokrát zachránil decko? Čo? Ty si koľkokrát zachránil dieťa v 99? V 99 koľko... Maximálne 2. A ja maximálne 2. A ja maximálne 2. Tak dneska si vyskúšame všetko. No to... Na 100 dní potrebujeme aj deti, nie? Hej, na 100 dní potrebujeme aj deti. Aj plyn potrebujeme. Aj plyn potrebujeme. Ja mám mi to všetko vyhral. OK, ale musíme si dať... Ja budem preskúmavať, hej? Hej, to by bol dobrý nápad. Neboj sa, dám aj... Ty budeš také drevo alebo loviť. Ja budem obe robiť, keď chceš. Len už sa pridali mužské a ženské záchody. Už sa pridali mužské a... To sa ti vôbec nepodarilo, lebo máme outky. Od veci máme. Hej, lebo už je nový update Snežný bajom. Ja viem, ja už som tam našiel, aby sa v Snežnom bajome aj dom jednu sám. A ja som dostal slúchatka zimné. Dostal zimné slúchatka. A ja, ale iba raz. A ja. A to ti ako keby toto. Však to Že bude something mysterious. Ja som vám chcel ísť do prdele. Však to bude something... Dobre, už sa mnou nejde. Roma skoro roztrap skalvok. Hneď na prvý deň. Ja sa budem starať o kreft. A tu je. Chodne na ňu posvietiť. A čo chceš? Ťa posekám. A mám mila. Aspoň tu posekám kus. Hneď na prvý deň. Crafting bench. No, lebo som nasekal dokopy 5 stromov asi. Ten je čistý. Jemu tu hrabe na mozog. Jemu hrabe na mozog. Hej, lebo ja mám rád 99. No. Chápeš 99? 99? Máš bunny food. Ty si lucky boy. Ty si šťastný. Hej. Hej, Pel Trader. A ja idem ja som zachránil decko 2-krát. Za 2 hry.
máš málo HP, takže chod do baseu sa oživiť. Tak nájdi bandáž a... Hej, ale no to prčiť, že sa nedajú police dá do kreftu. Ó, Mirko, skrepy máš, no. Však ja som ohnivý. Mám všetko old. Mám všetky oldky. Good eggs. Pre kompas. Si na veckách, dobre, si pri veckách. Takže chod na dievčenské vecka, lebo tam... Ej, čo chodíš do dievčenských vecok? No, lebo ja som tu udržbar. Let's go! Let's go! Dostal som benzín. Ja mám benzín. Bože, vlk po mne ide jak po koze. Plus 28%. Store. Eat. Do frasa nestihol som. Ten nám pomohol. Máte tam jedlo? Lebo ja som hladný. A to si nerobím srandu. Ja z toho žiadam hlad. Ja mám bunny food tam. Tak ešte máme 52 sekúnd do noci, takže teraz môžeme postaviť... Tu máme... Bože, to... Možno smer bude... Ja som čist... Bože! Gucek. Let's go. Gucek. Máme oba gucek. Mám dieťa, vidíš? OK. Ja ho dám do seku. Bore. A dlho to je krekenky? 680 metrov, poďte za mnou. No hej, idem s tebou. Len tam sú extrémne... Len tam sú extrémne toto silní volci. Ja som hungry. No, tak ideme z beriny. Som pri chalaptovi. Päť z 15. Teda asi moja sestra sa vycikala. No.
Jem čo... Tam je bubnutý vlk. Poď no. Ja berem kľúč, ja. Ja mám už tady. Nevadí. Máme už druhého chlapca. Volá ten len 4. týždeň. Berem chlapca, hej. Hej. Oh môj Bože! Oh môj Bože! Och! Čo? Som dostal strong flashlight. Jak si zomrel? Od hladu. Ja zoberiem, hej. Hej, zober ma. A skús dostať bandáž. Však daj ma do vreca. Čakaj. Prosím, bandáž. Prosím. Neštíť box. Tak skús ďalšie čestky. Ja ťa môžem zachrániť, aj keď si už dead. Musíš čakať, hej. Hej, sme zabudli na toho týpka tretieho. Teraz choď toto. Let's go! Kto ťa tak... Týpek ťa zachválil, ďakujeme, týpek, si najlepší. No, ďakujeme. Týpek, mám tu respekt. Máš respekt. Dajte like pre týpka. Aj like pre mňa, že by som mohol zase dosiahnuť 1500 odberateľov. Kamo, toho týpka milujem. Ďakujem. Fakt. Tak ďakujem. Tu dávam v kruhu police. Tu dávam police v kruhu. OK. Ivolo, už máme 4 šelsy. A ešte druhé decko. Hej, ja ho mám v sačku. Tak ho daj. What the hell? Budem 3. Found. Mám teraz Squid Kida. Fireflies. Na tých statí by sme potrebovali veľa. 1046 metrov. 46? 1046. Pôjdeš za mnou? No hej, idem za tebou. No. Som hungry. A dobre, že mám strong flashlight. Máš? Hej, mám strong flashlight. A či máš žradlo? Že čo? Či máš žradlo? Ne, nemám. Len mám... To hituje? Len mám... No kde si? Lebo ja ťa nevidím nikde. Ja som tu. Počkaj, ešte raz sa pozriem. Máme obe deti a okultisti prídu. Poď za mnou, Adam, poď za mnou. Dobre, idem. Počkaj tu, tadiaľ. Tá ďalej. Ej, nešprintuj až tak rýchlo. Rain. Zoberiem si cestou na... Zoberiem si cestou... Nemáme dostatok. Ivano! Baba!
Stronghold. Stronghold bude už. Tak vieme, kam máme ísť. Baba. A takže pôjdeme tam? Nebo len tu máme 6 tých. Ty vole. Tu máme 3 show blueprinty. Jeden dáme tu na obranu. Druhý dáme tu. My nemáme ani mapu. Počkaj, postavím mapu, hej. Hej. Hej, to je nejaká opak. Dajte mi to. Malo mi dať. Otočia. Ty doma? Áno, som doma. Či? Koho sa pýtaš? Teba. Áno. Áno, som. Dobre, musíme to dať. Ako v tej hre das Pinoky. Prichádza noc, poď na šelfu. Mám bunny foot. Obe bunny footy máme. Oka. Dole, no idú. Ty sa bojíš? Nee. Nee. A oni prídu cez crafting. Ja mám strong flashlight, takže ničoho sa nemáš bať. Zabil som ho. Zabijam ich. Abo tu ich nezabijam, veľa. Aba. On má rejkanu. Oh! Typek má rejkanu. Ideme ihne do ufa. A to sa s tebou nebaví. Hej. Len počkáme na tradera nabytkov. Však UFO je týmto. Však UFO je takto rovno. Tu ne. To je týmto. Spero UFO nevadí, lebo mám strong flashlight. Takže hoci koho mám. Fajn. Som Hungary. Čakaj. Ešte 90 dní. Prečo? A teraz ešte dejme týmto smerom. Ešte jednou UFO. Ja som hladný. Tu berieme kultista. A keby sme zabili mimozemšťana Elita, tak by už... Ja som hungry tiež. Tam bol strel. To už je trader. Pinoky
No kidaj ho stealth. Perfektny timing. Už máme tretí bunny food. Tu už máme 3 bunny footy. To už je trader. Tak dobre, tu si dám. Adam, som pri Strongholde. To je pri Kraken Kidovi. Mám dvoch stealth pre teba. Dobre. Dobre, dokonca 2. Ja som hladný, Adam, poď rýchlo pre žravo. Ja nemôžem byť tak rýchlo, chápeš? Mám prosím. Bože, a všetko... Štvrtý bunny food. Tá tretí. Ona išla len tak po mne. Au. A to ti neklamen, hej? Adam? Áno? Dobre, Antič, prihovor. Ako ty pokúšim sa. Nie. Kamo. No sa už jasný. Garantujem. Môžeme ísť, len máme 5% na ohni. A ja. Zhasol nám oheň. No. Ja som skápal z toho, z hladu. Au, zase. Kamo, ja nemám bandáž. Ideme od znova? No,
Však toto skús sa pokúsiť medkit. Hej, ideme ešte raz. Tak sa resetní charakter. Tak, to už budeme natáčať asi viacej než hodinu. On sme prežili 13 dní namiesto... No. Čo to mne to vyplo celý... To je internet. To je zase ten internet do frasa. Tak sa musím uivnúť a joinúť. Teraz sa idem uivnúť a joinúť späť. OK, sprav to kľudne. A potom budem vyškakovať, dúfam, že či sa chceš vrátiť do tohto servera. Ale teraz mi to nevyskakuje. Tak Linia sa joini na mňa zase. Kamo, to asi nebudeme 100%. OK, ja dúfam, že už to dáme. Lebo ja mám maximálne 28. Poď tu, Mirko, poď tu. Great. Už máme len svet pre seba. Ja mám len 5 diamantov. Ešte 20 a budem mať novú triedu. Ja mám kemper. A ty máš... Ty nemáš ani... Na koho? Na Cyborga? Však Cyborg je ten Cyborg je tá najsilnejšia trieda. Cyborg. Ja si šetrím na toto, na Heimer, na 40. Tak toto. Mirko, nesekajte stromy pri nás, OK? Vieš prečo? Lebo robím taký okruh. Čo to je? Na čo? Na toto, aby sme sa bránili. Taký kruh okolo stromov. Kruh robím. Už vieš, aký. Máme uhlie. A ešte aj šelfy budeme robiť. Aj šelfy, aj stromy. Ja som trikidový, rovno do čestka. Píra. Dobre. Pomalu sa nehnevam. A ešte vy tu zajači. Dvaja. Mám baví fut. Zoberiem aj mečko. Ideme pre chlapca? Alebo nie? Hej, ideme pre kida. Ja som trikidový. A čakaj. Najprv dojdem domov. Do bejsu. A postavím mapu.
OK. Ja si ho radšej zoberiem v podstate. Alebo chceš ty? Nie, netreba. To jak máš 6? Ja idem pre častku. Poď na domy! A Mirko, ja ťa stále neviem nájsť. Ja som pri stánok. Mám good eggs. Good eggs. Aj tak... Ja som na domčeku stromne, na strome. Ja mám good sek. Zbieram mesto, aby sme nezomreli od hladu. Hlavne ty. Mám druhý baný food, Adam. Nedám. Adam, mám druhý baný food. Nie, zabudni ani jedno euro neutrácať. Obchody, choď. Preč. Dobre, Adam? Áno? Mám druhý baný food. A dáš ho mne ten druhý bunny food? Hej, mám dve, presne. Ideme pre chlapca? Leď si toto. Dám good eggs a ideme. Čakaj. Ja si spravím tiež. Ja som zabil jedného vlka. A padla ti? Táto? Čo ti padlo? Padlo ti? Čo mi padlo? Hej, Padol Wolfpel. hej mi padol wolfpelt. Ale však, to nie je fér. Prečo? To ja vyskúšam tiež, či mi padne. Teda mne wolfpelt nepadol. Teda mi wolfpelt nepadol. Ja mám Wolfpel. Čakaj na mňa. Tam, u chlapca. Spírka. Dám nové trpáty. Adam, čakaj, ty skapeš. Idem ti pomôcť. Joj. Mám dvoch chlapcov a je tu. Ja idem pre Kida. Ja som ho zobrať. Už sorry, no. A prečo si nevybral čestku? Mne padlo veľa wolfpeltov. Ja mám medic, s tým ťa viem tiež oživiť. Ja viem, s medkitom. Joj, ja som čestku toto. Ja som čestku nezobral. Ja dám z tortu. Adam, máš tam jedno mäso. Ja mám good eggs. A to mama. Kamo, máme strašne veľa meta. Okay. Not approaching. Night is approaching. Čau. Už sme.
ja. Ale máme strašne veľa jedla, takže serem ako v podstate aj na to, no. Aj City som. Našťastie máme mapu. Že by sme sa mohli komunikovať aj v ďalekej. Čo žeria? Medveď. Medveď. Medveďa? Hej. A to posekám stromček. A sapling. To vysaď. Ja som ho zasadil. Kde ten... Aha, to máš dať v kruhu a nesekať. Medkit. Ako to sa dosť hodí, hej. OK, máme skipka. To tebe tam hučí? Kde? Čo? To decko. Hej. Môžeš 110 metrov. Pôjdeš za mnou? Hej. Idem. OK, tam mať. A ešte nie. 2, 1. Môžeme ísť? Kaj? A ty zabijem vlčíka. Aha, to si... A to za mnou. To je už vždycky dvojnásobok. Máme decko. Mám revolver. A čo vypadne teraz? Goodex, to vážne. A ja som raz dostal Strongex, takže sa nečuduj. Však aj ja som raz mal stromec. Wolfpelt. Ty bogo. To mamom prišiel o život. Mám ďalší Wolfbelt. Tamirko, chod za mnou, lebo ideme toto. Po dieťa. Zabudol. Kerenky. Kraken. Už máme 3 Wolfbelty. Dobre. A Mirko, už choď po dieťa. Čakaj. Už máme hrbu zásôb. Spravím jednu šelfku, hej. Nevadí, môžeš to dať do kruhu šelfku. Môžeš začínať šelfku v kruhu. Hej, však chceme mať čo najlepšiu aj bejsku, nie? Hej, lebo... A ja tu ešte spravím jedno miesto. Tak. A idem posekať možno ešte 2 strany obeda. Tak spravíme to na ďalší deň. Čo? Že zachrániť dieťa.
Lebo ja chcem robiť takú farmovú zónu. It. Okej. Firefly. To mi vôbec ako nevadí. Ani mne nič. Skôr rád. Ako treba dať oheň aspoň na level 4. Ty máš spíru? Hej, ja mám spíruk. A máš revolver? Ne, nemám. Nemám. Ešte koľko minút do toho? Au. Poď za mnou. Však tam dieťa, musíme ísť záchranu. Tak ja idem pre dieťa. Však dieťa nie týmto smerom. Nie? Čekni sa na mapu. Nie. Aha. Čakaj. Máš to dieťa? Ne, nemám. Ja som hovoril. Drguj sme sa. Však poďme do dieťa.